Turňanský hrad, alebo hrad Turňa, je zrúcanina hradu z 13. storočia, týčiaca sa nad obcov Turňa nad Bodvou, len 5 kilometrov od maďarských hraníc. Stojí na krasovom vrchu, ktorý tvorí juhovýchodný výbežok Zádielskej planiny, oddelený od jej masívu morfologicky výrazným sedlom, a v zápätí sa ponára do sedimentov Turňanskej kotliny. Kedysi bol správnym centrom Turňanského komitátu a stolice. Súčasnosť. Zo stredovekého hradu dodnes stoja múry jednotlivých objektov, bašty, múry opevnenia, paláce, väža a v teréne je viditeľná skladba jednotlivých priestorov. Klenby a architektonické detaily sa nezachovali, ale je tu pekná nohavicová strieľňa a poznateľná je aj šírka cesty, ktorou bol hrad sprístupnený. V skalnom podloží sú vyjazdené stopy po kolesách vozov. Hrad by si zaslúžil dôkladné očistenie od stromov a náletových drevín, ktoré znepríjemňujú pohyb po areáli. Na SZ Bastióne vidno stopy po odkopávaní závalu a výrube drevín. Na severozápadnom hrebení a v južnej stráni hradného vrchu sa v rudimentoch zachovala pôvodná vozová prístupová cesta, o ktorej svedčia kolaje mechanického a korozného pôvodu vtlačené do veterštajnského vápenca. Teleso hradu bolo vybudované z rôznych hornín. Zastúpený je veterštajnský vápenec a travertíny, ktoré sedimentovali v západnej časti Turňanskej kotliny.